tretie miesto. Anton Kristovčák. No čo, aké stredisko povieme? Vavrečka. Druhé miesto, Mirek Kasan, Aká dedina, Vavrečka. A celkový víťaz seniorov, prvé miesto, Miloš Štepita, NO, konečne porazil Vavrečku. Gratulujeme seniorom. Prvý mal čas 22:33. Ešte raz gratulujeme. A teraz by som chcel ešte vyhlásiť celkového víťaza všetkých vekových kategórií, ktorý sa zároveň stal